Takže čaute, to som ja, Spartan, a vítam vás pri našom prvom vlogu. Vidíte, som to na skateboarde. Aj tam je zdobili taký čuráci. Na tým dobehneme. OK, a ideme na to. To ideme. A hej, sú tí hajzli. Tak, tu sú tí debili, ktorí mi zdrhli! Aj, počúvaj, jak hejte, jak oni, jak Didomen rapuje. Hej, Did! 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 Did, poď sem zarepovať. Do ktorej kamery? Do obidvoch. Tak. Videl som, jak to čau čajičku rozdáva. Vykulie tam ty hlavu, oči si nemôže spávať. Motherfucker, neger. Dobre, poďme na pisiatku, tam a tu, dobre? Okej, takže toto asi ukončí. Ja som ešte len začal, pretože mne sa to vyplo. Áno? Aha. Nikoho rád som ty. Ja idem sa. Aj, tak ideme 4 a Ty bol zraj do piče. Ja mám rifle do školy. No a čo, kúkaj aj ja? Nevadí, ja nehrám. Ježišmaria, čo budeme robiť? Nebudem. Čo máš to isté, keď ideš na onem? Na skryté, to je v pohode. Nemám. Ja už som ukončil. Ak je to tu zablokovaný, tak je to dobré. Ja už som ukončil. Dobre, nevyprávajte sa, lebo to bude taký vlog, že náhodou. Koľko cítiš? Čo len? Ešte len 2 minúty. To natáčaš? Čak, lebo ja som začala znova, lebo tento debil mi zóne. A mne to skoro vypal. Hej, chlapci, kúkajte, ja to dám. No ja som mal jediný. Na bok, na bok. Mr. Batman. Tak to dobro, bude. Ježišmária. To je trápne. To je trápne. Počkaj. Cigán. Ja sa vyšíram. Dá ten hnízky kokot. Trošku zoomneme. Tak. Zoom to skoro, ne? Tak ako 3D. Je. A potom je to zlé, oné rozlišenie. Tak to si mala tu. Ja, zlá kvalita. Dobre, poďme losovať, týka pas. OK, no, chodte losovať, vy retardi. Šimon, poďme. Jump. Videl som, jak to čavo šejičku rozdáva. Ty chodí tam celú hlavu, odtedy nemôže spávať. Motherfucker. Má také sny, že motherfucker. Má také sny, že motherfucker neger. Iba sa mi o tomto kokotovi. Jak je černý A, potom piča je černá P. Nie. To bol môj prstek. Tu. Dávaj si ju to a spávaš čo mi. Ne. Počkaj, ty videl do tohoto kokota sa Nenadávaj. Jediného mesta? Tam je náš nový bytový dom. Pozrite sa na jeho špatné. Ty debil! Dáva preč na čočotovi. Máš patnú Máme čajičku. losovať. Poďme, poď dáme, necháme na pres. Poďme. Máme losovať. Poď, ja prdáme, necháme na pokot. Večera vyhráva. Počkaj. No, počkaj. Náma, Áno, nič som nevidel, nevadí. Nič. neznáma. Hello. Ne, nič. Ja, on má toto. Nemal. Neznáma. Ešte raz. Neznáma. Dobre, haha. Takže túto kúkimen to nemám. Dosť sa losuje. Zmiešme sa. Koľko je to? Kto to má? Ja som vyhral. No dostať. Dobre, takže má tu tento cigán. Jeden sa ja chvíľa. Takže tam idú čuráci. Trošku vám to približím. Potom prepáčte, že to tak pomaly približuje, ale je to strašne pomalé. On zaskočil dole. Tu sú tí cigáni, hen si idú, ale jakí čuráci, obyvatelia mesta Trnava. Takže tam oné vylieza po cigánsky, zase padol cigán. Volá sa, že Dick Železo.
A naháňa Cookiemana! To je jak v Outliste. No, teraz ho tam není vidieť. No, poďme. Sprinty! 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 A tu je ten naše Dick Železo. Áno, Mr. Batman, on preskočil to, smeták preskočil smeták. Tu je pred nami stojí Dick Železo, zaskočil. Ide. Áno, ide. A je náš milovaný cigán. Alebo jak by som to nazval. No, tam je Dick Železo a tu je Mr. Batman. Takže už sú celkom dosť pri sebe. Tam hore, no teraz ho nevidíte, tam je Cookieman. Tam. Tu je náš Dick Železo. Není to vidieť? Až po tebe. Tu je Mr. Batman a zdrhá Dick Železu. Áno, uteká. No, počkaj, teraz to je na hovno. To sa tu vála, to je cigán. Sa tam šuka. Toto budeme mať popularitu. Áno, odpadol! Sláva! Odpadol. Čo sa rehoceš, ty cigán? Dick Železo? Čo? Idem na inú polohu. Tam je stále ten náš Dick cigán. Áno, a stúpa na smeták. Mrdá ho tam. Áno! Mr. Parkour! Double parkour! A je dole. Topol do smecáku. Ja nehrám. Tam ho Mr. Bender ho tam. Šimon, ty kurva, čo je za tebou? Šimon, ty nenová, čo je za tebou? Cookieman, choď preč. Čo to je Cookiemana? To je väzňak! Ukáž niekoho to ako ty, No, tak v tamtej budovke tam on ležal na slame. Pred nami je Satan. Satanko. Zase tam ten debil vála. Tu je naše špatné ucho. Podaríte. Áno, tu zase uteká Dick Železo. Áno, uteká Dick Železo. A Mr. Batman robil batmanský zákrok, ale toto Dick Železo stále neukradlo. Ja nehrám, ty debil. Ja nehrám. Nemám. Máš to? Tam je Cookieman so Satanom. OK. A tu je Mr. Batman. Robí na to striptease. Oh, yeah, bitch. Áno, Mr. Batman. Počkaj. Ty debil. Batman. Cookieman, Dick Železo. Moje nožičky. Teraz si nenadávajú. Prečo? Čo? Aha. Nenadávaj si. Držte huby, tam je môj sused. Tam ide, kráča tam. Aj so svojím psom. To je maďarská. Tu je Dick Železo. Tu vála sa. Áno, naháňa Mr. Batman. Batman zakročí svojim batmanským letom. Vála sa tam v listoch. Drž hubu.
Takže dobre, ďakujem, že ste si... Oh, skoro som sa zdrúzgal. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video, prispejte lajkom, odberom alebo komentom. Samozrejme, že pozitívnym komentom. A tu Poďme spraviť spolu tú hovadinu, víš. Nemáš nejaký pozdrav? No povie, ja to spravím. Dobre, takže Dick Železo nás tu pozdraví. Motherfucker. Dobre, vôbec.